Bol som veľmi milé prekvapený, aký pekný sortiment tu nám máte, druhov i odrod, kultivarov. A teraz by si bol tak moc laskavá, mohla mi povedať, aké vy máte zamerenie v toho vašeho podniku, to znamená, aký program máte, či je to toľko predajne, alebo máte tiež projekční, robíte nejaké projekty alebo úpravy. Ako som už spomínala, vlastne obidvaja s manželom sme boli vašimi žiakmi. To znamená, že sme obidvaja absolvovali Vysokú školu zemedelskú v Brne, záhradnícky odbor. A vlastne aj to bolo nejakým dôvodom k tomu, že sme si založili firmu rodinnú, ktorá vlastne prechádza už pomaly na ďalšiu generáciu, pretože aj náš syn absolvoval túto vysokú školu, čo nás teda nesmierne teší. Firma vznikla v roku 1990, to znamená, že funguje už 22 rokov. Firma sa neustále vyvíja, nestojíme na jednom mieste a vlastne je to taká naša životná filozofia, že treba ísť stále ďalej a posúvať sa ďalej. Naša firma sa zaoberá vlastne všetkým, čo sa týka zelene. To znamená, že zeleň navrhneme, zeleň zrealizujeme a o zeleň sa staráme. V meste Trnava sa staráme o zeleň od roku 1991 a okrem toho od tohoto obdobia sme si myslím, že skrášlili veľa miest a obcí, nie len v našom blízkom okolí, ale aj v širšom okolí. No, sortimenty, ako som už povedal, sú tu na veľmi pekné. Len by ma zaujímalo, či viete, no, máte prehľad, zákazníci, ako, čo odoberajú. To znamená, určite zahradníci nebo zahradkári z vidieku, tie majú iné zájmy, tie, aké tie dreviny idú, čo im sa páči a čo mesto, čo zase pro tú verejnú zeleň, ktoré dreviny zase sa tam najvyžiadajú. Ono, ten záujem ľudí sa mení. Mení sa počas rokov, pretože niekedy išli na odbyt strihané dreviny, čo u nás bola vlastne taká akoby novinka, ale v súčasnom období napríklad idú najviac na odbyt trvalky. Trvalky, kvitnúce dreviny, kvitnúce kríky a v podstate je to jedno, či je to teda pre ľudí, ktorí si skrášľujú záhradu v obci, alebo teda v meste. Ja by som mal takú otázku, z tých trvalok, ktoré druhy idú najviac na odbyt? No, momentálne je takým hitom levandula. Okrem toho alchemilka, šalvia, hosty a znovu sa dostávajú do popredia trvalky, ktoré pestovali naše babičky. A astilbe ide na odbyt? Aj astilbe, áno. Pozerám, že tu nám máte pekné hortenzie. Hortenzie, to je taká kvetina, o ktorých sa veľa hovorí, pretože mamičky nechcú mať mnoho hortenzie, pretože hovoria, kde sú hortenzie, tam sa dievčatá nevydajú. Aha, no, som nepočula. Odbyt hortenzie, tak pokiaľ sa ide ve veľkej noci, tak do kostolov sa hodne odbýta, to je tá barva biela. A ktoré potom ďalšie barve idú? Môžem povedať, že asi všetky farby. Ako niekedy bola novinkou modrá hortenzia, teraz je to už bežný druh hortenzie a som veľmi rada, že vlastne bolo vyrobené aj hnojivo na podporu modrej farby hortenzii. To znamená, že zákazníci vlastne môžu si tú modrú farbu udržať úplne jednoducho. No, dnes sa budeme pozerať tiež na rúže. Ako idú rúže u vám na odbyt? Predaj rúží za posledné 2 roky stúpol. Si myslím, že ako znovu objavili ľudia trvalky starých materí, tak zase znovu objavujú rúže a predávajú sa rúže, či pôdopokrivné, čajohybridy, poliantky, popínavé rúže. Takže si myslím, že teda naozaj ten záujem ľudí o rúže sa zvýšil.
Takže ako som spomínala, že vlastne firma sa stále vyvíja a mení a nedokážeme zostať na jednom mieste, tak jednou z tých zmien je aj táto interiérová predajňa. Je plná rôznych doplnkov do interiéru, ale aj do exteriéru. A si myslím, že je tu veľa zaujímavých vecí a určite si tu každý návštevník nájde to, čo sa mu bude páčiť.